Vianoce s vašim odborným vydavateľstvom. Okrem toho, že vám želáme krásne, šťastné a veselé Vianoce, chceme vám dať darček pod vianočný stromček. Ako ho môžete získať? Od 1. decembra 2014 do 18. decembra 2014 nakúpte na www.dashofer.sk a www.eseminare.sk. Za každých 100 eur vášho nákupu vás zaradíme jedenkrát do žrebovania. Napríklad nakúpte za 330 eur a do žrebovania budete zaradení rovno 3-krát. O čo súťažíte? Prvá cena. Notebook Asus X200M White. Druhá cena. Tablet Lenovo Yoga. Tretia cena. GoPro kamera Prestigio. Štvrtá cena. Fotoaparát Canon či mnoho ďalších a zaujímavých výhier. Žrebujeme 18. decembra 2014 o 3:00 po obede, aby sme vám darčeky doručili kuriérom hneď na druhý deň a vy si ich tak mohli položiť pod vianočný stromček. Šťastné a veselé Vianoce vám želá vaše odborné vydavateľstvo Verlag Dashofer.